Čaute a vítajte v novom videu. Moje meno je Dominika a robím videa o low waste živote, minimalizme a veganstve. No a v dnešnom videu sa budeme rozprávať o benefitoch alebo o výhodách, ktoré vám prinesie zero waste lifestyle. Na začiatok by som ešte chcela niečo zdôrazniť, čo je pre mňa veľmi dôležité. Zero waste je vlastne len pojem, ktorý je zaužívaný a na ktorý sme zvyknutí. Nie je samozrejme jasné, že každý jeden z nás produkuje odpad stále. Či už keď sme v práci, v škole, každý jeden deň. Čiže nulový odpad je vlastne neexistuje. Čo si musíme uvedomiť je to, aký odpad a koľko toho odpadu vyprodukujeme. Musíme tento odpad znížiť, nekupovať zbytočné veci a nekupovať veci, ktoré sa nedajú recyklovať. Keď sa dáte na zero waste, samozrejme, že sa musíte vzdať nejakých vecí, ale na druhej strane aj získate veci. V dnešnom videu by som chcela rozprávať o mojich 4 výhodách, ktoré mne priniesol zero waste lifestyle. Takže prvá vec je, že produkujem menej odpadu. A pre mňa je toto to najdôležitejšie asi. My, keď vyprodukujeme odpad, všetko ide na skládku. No a problém plastu je vlastne ten, že kým sa rozloží, trvá to neskutočné množstvo rokov. Milióny a milióny rokov. Čiže keď si uvedomíme, tento plast je vlastne stále tu. Ak môžete, kedykoľvek, znižujte svoj odpad, snažte sa. Ďalšia vec je varenie. Tým, že vlastne vy si uvaríte vlastné jedlo, máte z toho radosť a to vám dá taký super pocit aj o vás. Veľa vecí si nemusíte ani kupovať v obchodoch. Môžete si to vyprodukovať alebo uvariť sami doma. Ako je napríklad chlieb, nejaké pesto, sósy. Vyprodukujete menej odpadu a na druhej stránke ušetríte aj peniaze. Pretože si už nekupujete nejaké takeaways alebo nechodíte jesť do reštaurácie. Ak samozrejme milujete nejaké indické alebo japonské jedlo, tak si jednoducho kúpte kuchársku knižku a uvarte si toto jedlo sami doma. Ďalšia vec je zdravie. Ja som síce vegán už vyše 10 rokov, ale potom, ako som sa rozhodla ísť na zero waste, som si vlastne uvedomila, že som ešte zdravšia. Pretože zero waste lifestyle vás vlastne prinúti jesť dobré jedlo a nezabalené jedlo. No a nezabalené jedlo je hlavne ovocie a zelenina. Na druhej strane podporujeme lokálnych alebo miestnych farmárov, farmy, obchody, ktoré sú bez obalov a to je podľa mňa super. A nakupujeme lokálne a sezónne. Máme viac energie, cítime sa lepšie, vyzeráme lepšie a aj tu platí, že my keď sa vlastne cítime lepšie a zdravšie, tak máme aj zo seba lepší pocit a sme produktívnejší. Nielen jedlo, ale aj kozmetika produkuje nenormálne množstvo odpadu. A vy keď sa dáte na zero waste, zabraníte vlastne tomu a tým škodlivým ingredienciám v týchto chemických produktoch, ktoré si dávate na vaše telo. Takže si buď môžete vytvoriť niečo doma, ako je napríklad deodorant, šampóny a takéto veci, alebo si môžete kúpiť v obchodoch bez obalu. A vaša pokožka bude krásna, zdravšia, silnejšia. A to hovorím ja, pretože ja mám už ekzém od malička a tým, že som prešla na zero waste a prestala som používať tieto chemikálie na svojom tele, som si uvedomila, že moja pokožka je oveľa, oveľa lepšia a krajšia a dokonca môj ekzém zmizol. Čiže to je pre mňa úplne super. No a posledná vec, posledná výhoda, ktorú som získala tým, že som prešla na tento lifestyle, bolo miesto. Priestor. Nie len v našom byte, ale aj v mojej hlave. Aj moje výdavky sa vlastne zmenili rapidne. To znamená, že nekupujem hlúposti, nekupujem si zbytočnosti a tým pádom produkujem menej odpadu a na druhej strane nemáme preplnený byt, čiže máme oveľa viac miesta.
tým, že získate viacej miesta v byte aj hlave, ste viacej produktívnejší a tento priestor, ktorý získate, využívate užitočnejšie. Čiže aj tu platí, nakupujte menej a používajte veci, ktoré už máte. Nie je samozrejme jasné, že zero waste sa nestane len tak z noci na deň. Potrebuje všetko čas. Zero waste nie je cieľ, je to cesta, na ktorej sa učíme a na ktorej sú aj ups and downs. To potrebuje určite aj nejakú vôľu a vedomie toho, prečo to vlastne robíme a prečo sme sa rozhodli ísť touto cestou. No a teraz ste na rade vy, ja som zvedavá, aké výhody vám priniesol Zero Waste Lifestyle, čo ste sa vy naučili a ako vy žijete váš život ako bez odpadu alebo s menej odpadom. Teším sa na komentáre. Ak chcete vidieť viac o tomto, o tejto téme, prečítajte si môj blog alebo choďte na Instagram, kde postujem každý jeden deň. A ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak kliknite na zvonček a ja sa teším, že vás uvidím. Dúfam, že veľmi čoskoro. Čaute.